Dobrý deň. Ahoj. Ahoj, čau. Ja som Marko. Ty si Marko? Marko, ahoj. Ahoj. Mňa veľmi teší, že ťa spoznávam. Pozdravám ťa v televízii. To nemyslíš vážne? Dobrý deň, slečna. Ahojte, slečna. To sa mi ujovia. Došli sa mi ujovia. Dobrý deň, frajem. Dobrý deň. Ty si? Olga. Ty si naša mama? Mama, ahoj, čau. Ahoj, tato. Sevas Peter, ahoj. Vile rozboril, pozdravím ťa. Ahoj. Ahoj. Trošku sme vás chytili v takom, pozerám, domácom chaose. To teda, áno. Ty si natoľko šokovaný, že ani nevieš, čo máš hovoriť. Neviem. Ja som prišiel teda na návštevu za Markom. Lebo teda, keď mi bolo povedané, že ty si taký fanúšik 7. neba, tak ja som si povedal, že takého chlapca ja musím navštíviť. Narodil sa ti chlapec, Aspergerov syndrom, autista. Už okolo jeho roka som vedela, že niečo nie je v poriadku, čo sa týka správania, lebo on sa nehrával s normálnymi hračkami, stále si bral iba káble, ovládače, smetný kôš. Jeho normálne hračky nezaujímali. To som rád, že si tu. Strašne. Fakt? Tak lebo vieš? Celý život na tom túžim. To nemyslíš vážne. Môžem ťa objať? Keď si zistil, že tvoj syn bude autista, bolo to ťažké zistenie pre teba ako pre otca? Bolo to. To bol môj najhorší šit. Ale s manželkou sme hovorili, že musíme bojovať, musíme ísť, musíme. Je to náš syn. A musíme pomáhať, koľko sa dá. Strašne som sa... Počúvaj ma. Strašne som sa tešil na stretnutie s tebou. Ďakujem. Veľmi. Ono to išlo tak postupne vlastne, tie jeho diagnózy. Od jeho toho pol roka sme chodili aj na genetiku, lebo tam videli, že niečo není v poriadku. Začala mu rásť hlavička, teličko nerastlo, nerastli ručičky, nerastli nožičky. Tam sa potom potvrdil ešte aj ten Arskog-Scott syndrom. Príde si jedno nebi. Prečo? Rád pozeráš si jedno nebo. Lebo máš narodení, vtedy ten má mamina. To nemyslíš vážne? Áno. A odkiaľ to vieš, že mám narodený v ten istý deň ako mamina? O, pozerávam každú nedeľu v 7. nebi. Hej. Myslíš si, že sám na sebe cíti, že je trošku iný? A že sa možno trošku stotožňuje s ľuďmi, ktorí tiež majú nejaké problémy zdravotné? Ja si myslím, že áno. On to vidí. Keď mi ten chlapec povie, že naozaj je rád, že som tu, tomu sa dá veriť. Tomu môžeš veriť. Tomu môžeš veriť. Tak to sa teším. No, to je pre neho splnený sen. Tvoj syn má také zvláštne svojské prejavy. A vidno, že on akoby si žil taký svoj život a svoj svet. Hej, on má svoju bublinku, v ktorej si on žije. Jeho svedil. 7. nebo a Lego. Od malička mala. Toto sú? Marko, toto sú tvoje výtvory všetko? Toto je taká raketa, toto je taký vrtuľník bojovný a toto je kladivko. Tu panák pozerá, tu letí a dávajú padáky. On tým žije, on to má svoj svet, kde proste on aj príde zo školy, on sa zavrie do izby a 2 hodiny ho musím nechať, on si tam skladá. To je pre neho fakt všetko. Keď tak zatvoríš oči, večer, keď ideš spať,
Tak o čom tak snívaš? Väčšinou snívam, že by som bol v Legolande. A spal by som Legoland, niečo sú tie izby, nechcel by som spať inde. Vnútri tom Legolande by som chcel spať. Urobil by som preto všetko, aby som tam išiel. Čo všetko by si urobil preto? Všetko by som dal. Čo, aj všetky tieto legá by si dal za to? Áno. No to asi nie, čo? Trochu asi aj nie. Trochu asi aj nie. Teraz mi tam šuškal, hovorí mi: Mami, musíš mi nachystať nejaký papier, ja potrebujem od Vila autogram a chcel by som, aby sa mi podpísal aj na stenu. To bude mať takú svoju stenu slávy, kde budem mať jeho podpis. To som tak umelecky trošku dal tej ruky. Tvoje. Plus. A teraz ty podpíš seba. Ne. Mamka, tatko, hlboko sa vám ospravedlňujeme za toto, čo sme tu vyviedli, ale chceme vás veľmi pekne poprosiť, že keď budete malovať, tak túto časť nepremalujte. Nie, nie, nie. Túto časť nechajte takto, ako to bolo. Dobre. Správme mi takúto dohodu. My sa stretneme v Bratislave. Keďže ja mám s tou tvojou mamou narodenie nerovnako, takže my to tam v tej Bratislave oslavíme a ešte sa k nám niekto prída. Marko, sme dohodnutí? Áno. Počúvaj, veľmi sa teším. Čau môj. Ahoj.